útorok 4. decembra sa v Žiarskomestskom kultúrnom centre konalo semifinálové kolo v stavbe a programovaní robotov. Regionálne kolo súťaže First Lego League má svojich víťazov. Tí sa v uplynulom týždni zúčastnili semifinálového kola v medzinárodnom zložení. Dnes First Lego League je kvalifikačné kolo V4 plus Bulharsko. Z každej krajiny z regionálneho kola postupili týmy, ktoré sú vlastne dneska súťažiacimi týmami. Za Slovensko postupili z nášho regionálneho kola dva týmy. Je to tým Skrupiny Levičata a tým MDL Robotým z Ludaníc. V rámci Slovenska celkovo tu súťaží 10 týmov a z medzinárodných tímov je dokopy celkom 8. Pravidlá, či už regionálneho kola alebo tohto kvalifikačného medzinárodného kola V4 sú rovnaké. To znamená, že každá súťažná kategória bude vyhodnocovať troch najlepších. Najlepší tím dostane trofej a z tejto súťaže kvalifikačnej postupujú 4 tímy do vyššieho kola. Toto je unikátna príležitosť pre decka získať nielen technické vedomosti a vedomosti, ktoré prepájajú jednotlivé školské predmety ako matematika, fyzika, ale programovanie, ale zároveň získať množstvo skúseností z tých mäkkých zručností, ako je prezentácia, spolupráca v týme, snaha osloviť cudzích ľudí v rámci vedeckého projektu, nebať sa hovoriť s cudzími ľuďmi, vyhľadávať si informácie a potom to odprezentovať na takej úrovni, aby to bolo porozumenia schopné publiku, auditoriu, ktoré je oslovené. Tento rok bola vynikajúca príležitosť, výborná téma v rámci roka starším, sa vedecký projekt venoval starším, čiže veľa s týmov navštívilo domovy, išlo sa porozprávať s dôchodcami, takáto možnosť, kde detská zážitkovou formou možno nehľadajú ten vedecký prístup až tak intenzívne, ale odžijú si spoluprácu s inou generáciou a hľadajú riešenia, ako im zjednodušiť, spríjemniť život. Je to sranda a je to zaujímavé. No, tak v podstate robotika ma baví už od narodenia a teraz na súťaž som prišiel vyhrať. Ja som vlastne už dávnejšie na tom fičel, ja si aj doma akože počať opravím a vlastne minulý rok som sem prišiel na súťaž, postupili sme ďalej do Poľska, tak to už len bola taká motivácia na ďalší rok. A samozrejme moji spolužiaci a kamaráti. Ja akože som na matematiku celkom dobrý, ale áno, pomôže to, lebo aj chalno sa môže človek niečo spýtať, ale samozrejme aj je to taká motivácia ísť do tej školy, keď už sa človeku nechce. Mená tímov, ktoré postupujú do finále, sú nasledovné. Kasapin 40 z Bulharska, Hradečtí Baračníci z Českej republiky, Galeje z Košíc a Divoká karta spatrila tímu Talentum z Košíc.